Vítajte pri dnešnom prehľade. Takže, keď sa povie letná dovolenka v Egypte, väčšine z nás hneď napadnú tie klasické. Rušné rezorty pri Červenom mori však, koralové útesy a hlavne horúčavy, ktoré sa šplhajú k 40-ke. Ale predstavte si miesto, ktoré všetky tieto zabehnuté predstavy úplne stavia na hlavu. Miesto, o ktorom sa v cestovateľských kruhoch čoraz častejšie hovorí ako o egyptskom Karibiku. Presne tam sa dnes spoločne pozrieme. Necháme teda to extrémne horúce pobrežie Červeného mora na chvíľu za sebou a presunieme sa na úplný sever krajiny. Priamo na egyptské pobrežie Stredozemného mora. Keď človek vidí ten doslova oslnivý tyrkysový oceán a neuveriteľne jemný biely piesok, je veľmi ľahké uveriť, že sa pozerá na zábery z nejakej exotickej pláže kdesi v Karibiku a rozhodne nie zo Severnej Afriky. Je to naozaj úplne iný svet. Náš dnešný plán je úplne jasný. Najprv si predstavíme tento tzv. Nový egyptský Karibík. Potom si porovnáme Marsa Matruh s klasickými rezortmi Červeného mora, pozrieme sa na tie najkrajšie pláže, ukážeme si možnosti výletov do okolia a na záver máme pripravené nejaké skvelé skryté tipy a prekvapivé historické fakty. Tak poďme na to! Časť prvá. Nový egyptský Karibík. Svieža letná destinácia. Poďme si hneď na úvod vysvetliť, prečo táto oblasť zrazu priťahuje tak obrovskú pozornosť a prečo o nej budeme zaručene počuť ešte oveľa viac. Tým absolútne kľúčovým faktorom je tu totiž samotná klíma. Na rozdiel od tých tradičných egyptských lokálít, do ktorých sa lieta celoročne, je Marsa Matruh vyslovene letnou záležitosťou, ponúka mimoriadne príjemné stredomorské podnebie. Znamená to, že letné teploty sa tu držia zvyčajne niekde medzi 30 až 34 stupňami a naozaj len veľmi vscácne vystrelia k extrémnym 40-kám. Je to proste dokonalý únik pre tých z nás, ktorí milujú more, no zároveň ocenia príjemný morský vánok a celkovo znesiteľnejšie teplo. A tu je ďalší, pre mnohých asi ten vôbec najzaujímavejší údaj, 3 hodiny a 20 minút. Presne toľko totiž trvá priamy let napríklad od nás zo strednej Európy, povedzme priamo z Bratislavy. Čiže vďaka tomuto rýchlomu presunu je Marsa Matruh jedno z najrýchlejšie dostupných egyptských letovísk vôbec. A to je, povedzme si úprimne, obrovská výhoda obzvlášť pre rodiny, ktoré hľadajú čo najkratšiu a najpohodlnejšiu cestu k moru. Presúvame sa k druhej časti. Marsa Matruh versus rezorty pri Červenom mori. Alebo inak povedané, nájdete si tú správnu atmosféru. Prirodzene sa totiž núka otázka, v čom presne sa takáto dovolenka líši od tých klasických letovísk, ktoré už všetci dobre poznáme. Poďme si to pekne porovnať. Ak sa spoločne pozrieme na Hurghadu, vidíme tú známu rušnú destináciu obľúbenú rodinami, kde ale pod vodou nenájdeme takmer žiadne koraly. Potom tu máme Marsa Alam. Tá je naopak oveľa tichšia a je to doslova magnet pre milovníkov šnorchlovania, bohatých koralov a úžasného morského života, vrátane korytačiek. No a do tretice je tu naša Marsa Matruh. Leží pri Stredozemnom mori, funguje primárne v lete a namiesto hlbokých útesov ponúka ohromujúci biely piesok ako z Karibiku a plitké priezračné zálivy. Je to naozaj úplne iný unikátny typ letoviska. V podstate tu ide o jasnú výmenu priorít. Tie hlboké korálové útesy Červeného mora a to, nazvíme to, zničujúce celoročné teplo, tu meníme za niečo úplne iné. Na tomto stredomorskom pobreží vás totiž čaká osviežujúci vietor, tá spomínaná miernejšia klíma a neskutočné pláže s bielym pieskom. Kúpanie tam skôr pripomína pobyt v nejakom gigantickom luxusnom bazéne. Časť tretia. Najkrajšie pláže, kryštáľová voda a biely piesok. Poďme sa teraz zamerať na to hlavné. Na tú najväčšiu pýchu, kvôli ktorej sem ľudia vôbec cestujú. Na samotné pláže, ktoré tomuto severnému regiónu vyslúžili tie zvučné prívlastky. Prebehnime si spolu tie najlepšie miesta. Máme tu výnimočnú pláž Agiba. To je taká nádherná zátoka, perfektne ukrytá priamo medzi strmými útesmi. Ďalej pláž Kleopatra, tá je slávna svojimi úchvatnými historickými skalnými útvarmi, kde sa vraj podľa legendy naozaj kúpavala slávna panovnička. Potom nesmieme zabudnúť na pláž El Racham, tu mnohí úplne trefne volajú Maledivy Egypta. A to hlavne vďaka tej extrémne tyrkysovej vode. A na záver je tu záliv Almaza Bay, z ktorého sa dnes stalo absolútne centrum luxuzných moderných hotelov. Aby sme si to vedeli ešte lepšie predstaviť, tu je presný opis scenérie pláže Agiba z našich materiálov. Citujem. Nemožné modro-zelené odtiene Stredozemného mora v kontraste so svetlými tónmi pobrežia.
Koniec citátu. A úprimne, presne tento vizuálny šok, ten pocit nedotknutej, panenskej prírody je presne to, čo vo vás zostane ešte veľmi dlho po návrate domov. A pre tých, ktorí hľadajú nielen takúto vizuálnu krásu, ale potrpia si aj na 100% komfort, je tu záliv Almaza Bay. To je doslova oáza dokonalého pokoja. Je dostatočne ďaleko od zhonu mesta, ponúka sieť exkluzívnych 5-hviezdičkových rezortov a vďaka svojej trochu izolovanej polohe máte zaručený prístup na tie neuveriteľne čisté poloprázdne pláže s tým najjemnejším pieskom, aký si len viete predstaviť. A sme pri 4. časti. Výlety a okolie. Alebo čo nájdeme za hranicami pláže. Jasné, dokonalý relax pri mori je super vec, ale ten pravý, komplexný zážitok z akejkoľvek krajiny predsa len vyžaduje aj trochu objavovania. Poďme sa pozrieť, aké úžasné veci na nás čakajú za bránami hotelov. Viete, keď človek leží na tom jemnom piesku a počúva šumenie vln, stačí si len na chvíľu uvedomiť ten obrovský, nekonečný priestor pevniny tam vzadu smerom do vnútrozemia. Čo vlastne ukrýva tá drsná, nekompromisná saharská púšť za týmito dokonalými plážami? Možnosti výletov z Marsa Matruh sú vlastne neuveriteľne pestré, od hypermoderného sveta až po starovekú históriu. Na východe leží El Alamein, mesto, ktoré práve teraz zažíva absolútne masívny stavebný boom. Rastú tam moderné mrakodrapy a vôbec neprekvapí, že ho začali volať egyptský Dubaj. Ešte kúsok ďalej je legendárna Alexandria s jej antickou knižnicou a tými tajomnými katakombami. Ale ak ste aspoň trochu milovníci surového dobrodružstva, vaša cesta povedie hlboko na juh do púšte. Presne tam totiž leží úchvatná oáza Siva. Poďme si v rýchlosti zhrnúť, ako vyzerá taký ideálny deň v spomínanej oáze Siva. Začína sa to hneď ráno poriadnym adrenalínom. Safari na autách 4x4 a to rovno na dunách obrovského územia zvaného Veľké piesočné more. Po takejto intenzívnej jazde celkom padne vhod popoludejšie schladenie, kedy sa ponoríte do priam ľadového jazera uprostred ničoho. No a keď sa blíži večer, prichádza na rad sandboarding, čiže surfovanie na zlatom piesku. Deň potom završíte v absolútnom tichu púšte pri autentickom beduínskom ohnisku. Celkom dobrý program, čo poviete? A dostávame sa do finále. Časť 5. Skryté tipy a historické tajomstvá, teda tie ultimátne prekvapenia, ktoré sme sľubovali na začiatku. Presne pre tieto veci je tento kút sveta taký magický. Tým prvým absolútne úhlasným prekvapením sú slané jazerá, ktoré sa nachádzajú priamo v oáze Siva. Mnohí túto oblasť s obľubou nazývajú Egyptské mŕtve more. A oprávnene. Sú to doslova tyrkysové, kryštálovo čisté bazény, ktoré sú vytesané priamo do kryštálov soli. Koncentrácia soli je v nich tak extrémne vysoká, že vás voda udrží na hladine úplne bez akejkoľvek námahy. Stačí sa len položiť a vznášate sa. Je to jeden z tých surreálnych zážitkov, aké si s Egyptom na prvú dobrú fakt nespojíte. No a potom je tu prekvapivý skok rovno do novodobej vojenskej histórie. Priamo v meste Marsa Matruh totiž nájdete Romelovo múzeum. Predstavte si, že počas tých obrovských púštnych operácií v druhej svetovej vojne slúžila táto prírodná pobrežná jaskyňa ako priame veliteľské stanovisko slávneho nemeckého generála Erwina Rommela. Ale to, čo tomuto miestu dodáva ešte hlbší kontext, je fakt, že presne tá istá jaskyňa fungovala už v antíke ako sklad pre rímske vojská. Prechádzať sa chodbami, kde sa doslova formovali svetové dejiny v dvoch úplne rôznych epochách, je naozaj silný zážitok. Náš dnešný hĺbší ponor do tejto témy nás zobral na celkom fascinujúcu cestu. Kombinácia piesku a vody, ktorá pripomína skôr Karibík, hlbokej nespútanej púšte, magických plavajúcich solných jazier a intenzívnej vojenskej histórie robí z Marsa Matruh skutočne niečo úplne výnimočné. Na záver nám teda zostáva už len jedna jediná kľúčová otázka. Po všetkých týchto zisteniach a prekvapivých kontrastoch bude práve Marsa Matruh cieľom vášho ďalšieho letného objavovania? Ďakujeme, že ste si pozreli náš dnešný prehľad a už teraz sa veľmi tešíme na ďalšiu fascinujúcu tému. Majte sa skvele.